Čaute kamaráti. Dnes ďalší diel o Hot Wheels dráhach bude o umývarke. Toto auto patrí k tomu, keď je v studenej, bude modré, keď je v teplej, bude biele, ako ho mám teraz. A tu na, jak vidíte, ako keby tú lyžicu, tu na vojde auto, zatočíte Hot Wheels znakom, ono pôjde takto, ďalej, potom dáte dole, postriekate studenou, normálne sa to naberá, potom pôjde hore trošku, musíte mať zavreté, aby neušlo, postriekate teplou, bude biele a takto tu je to na usušenie, usuší sa a vyjde tadiaľ to a ďalšie. Tu na odteká voda a padá sem a k tomu ešte mám tam také súčiastky na pripojenie. Ak chcete vidieť, tak ja vám ukážem, ale ak nechcete, tak nemusím a napíšte komentár, či chcete alebo nie. Čaute kamaráti, už dneska končím s videjkami, zajtra budeme ďalšie videjko točiť o Hot Wheelsoch alebo o Minecrafte, na čo budem mať náladu. Tak ahojte, dajte buď like alebo odber, veľmi mi to pomôže stať sa youtuberom a majte sa dobre.